Vo štvrtok 26. februára sa v priestoroch Kultúrneho centra stretlo 10 nadšencov fotografie na pozvanie známeho pezinského fotografa Jána Štrbu. Konečne po nejakom roku, dvoch sa stretol pezinský fotoklub. Nebolo možné z technických príčin, časových, sa stretnú v nejakom hodnom termíne, tak sme si konečne určili posledné štvrtky mesiaci, takže nech sa páči, fotografii, nehovorím začiatočníci, už ktorí niečo majú za sebou, aby priniesli svoje fotografie tu do priestorov kultúrneho domu, kde každý ten posledný štvrtok mesiaci, ak to bude možné, tak sa budeme stretávať a stretávať nad fotografiou, či klasickou a časom technicky, keď to bude možné, aj digitálnou fotografiou. Koncepcia posledných štvrtkov v mesiaci má byť väčšinou formou zaužívaných a osvedčených fototribún, kde si každý fotograf predloží pred seba svoje fotografie a kdokoľvek z prítomných fotografov môže jeho fotky hodnotiť. Týmto spôsobom sa môžu veľa naučiť o farbe, kompozícii, práci so svetlom, časom a o rôznych fotografických technikách. Medzi prítomnými amatérskymi fotografmi ste sa mohli stretnúť s rôznymi fotožánrami. Predstavená tu bola astronomická či horská fotografia, fotografia živej prírody s makrozábermi, dokumentárna fotografia a fotografia európskych pamätihodností a sakrálnych stavieb. Za dobrou fotografiou však rozhodne netreba cestovať ďaleko. Myslím, že stačí chodiť po Pezinku s otvorenými očami. Pezinok je krásne mesto, vybehnúť do prírody, do okolia, fotografovať prírodu, Karpaty. Je tu veľa čo pozerať. Jedno zo snah Jána Štrbu je, aby sa účastníci Pezinského fotoklubu naučili kvalitne fotografovať a časom mohli usporiadať dobrú fotografickú výstavu, možno už na jeseň tohto roku v Pezinku. V sobotu 28. februára vládol v Pezinskom kultúrnom centre tanec. Dôvodom bol druhý ročník prehliadky moderných tancov Rytmia. Toto podujatie pripravilo Centrum voľného času v spolupráci s Pezinským kultúrnym centrom. Dušou Rytmie sú tri pezinčanky: Martina Horvátová, Dominika Benkovská a Zdenka Hudecová. Z mojej strany som chcela, aby to bolo nesúťažné, že držať to v tom štýle, aby bola pohoda. Vždy proste, keď je súťaž, tak to berú deti, že o niečo ide a je tam taká súťaživosť, rivalita. A ja som to tak myslela, že nech sa vidíme, nech je konkurencia v tom zmysle, že sa ťaháme, vidíme lepšie, horšie súbory. Som veľmi rada, že prijali účasť súbory naozaj, ktoré sú veľmi kvalitné a že teda aj my sa máme čo učiť. Rytmia 2009 to bolo takmer 200 tanečníkov z 12 tanečných formácií z Pezinka, Bratislavy, Modry, Trnavy a Senca. Organizátorky sa snažili pozvať na prehliadku nielen začínajúce a mladé tanečné skupiny, ale prišla aj slovenská tanečná špička. Snažíme sa pozývať tých, o ktorých vieme, že sú dobrí, poznáme ich či z televízie, z internetu, ale jednoducho pohybujeme sa v tom tanečnom kruhu, takže vieme, kto je dobrý, kto nie. A tak boli sme radi, že povedali, že áno, že prídu. Tanečné umenie na Rytmii predviedli aj pezinčanky, a to hneď v štyroch tanečných formáciách. Moderný tanec, hip-hop a showdance sme videli v podaní skupín Honey, Ladies, DM a zastúpenie mala aj domáca základná umelecká škola Eugena Suchoňa. Do Pezinka prišla na Rytmiu aj slovenská tanečná špička. Tanečný klub H&T z Bratislavy. Klub funguje už 11 rokov a bol niekoľkonásobne vyhlásený za majstrov a vicemajstrov v Európe a taktiež bol nominovaný na majstrovstvá sveta v Hollywoode. Na Rytmii sa viacerými choreografiami predstavila aj senecká tanečná formácia Setas. Skupina má v repertoári scenické tance, ale tancujú aj hip-hop. Dievčatá vedie trenérka Katarína Madarasová. Oh,
tancovalo dobre a myslím, že aj deťom. Deťom sa asi páčilo, pretože pokrikovali, pozbudzovali, takže fajn. Náš súbor Setas pracuje pri súkromnej základnej umeleckej škole Renaty Madarasovej v Senci. No, naša škola pôsobí 5. alebo 6. rok a venujeme sa ako základná umelecká škola ľudovému, klasickému a modernému tancu, ale keďže sme súkromná, tak okrem toho sa deti venujú hip-hopu, disku, stepu, breakdance. Čo nás napadne. V septembri 2008 vznikli v Modre tanečné skupiny A-Dance Team a A-Dance Team Junior, ktoré prezentovali svoje tanečné umenie aj na rytmii. A-Dance Team tvorí 33 tanečníkov. Trenérsky vedie skupinu Andrej Teslík. Urobili sme konkurs, chceli sme zobrať naprv menej ľudí na základe takého konkurzu, ale ako si sama videla, úplne sami skvelí tanečníci, takže sme nedokázali odolať nikomu, tak sme museli zobrať všetkých. A-Dance Team tancuje čisto hip-hop. Je to teraz také populárne a všetci sme sa chceli na to dať a väčšina už od malička, lenže nebola žiadna možnosť, pretože nie je to tak blízko tá Bratislava, takže preto sme sa dali, keď je to v Modre. Prvýkrát fakt tancovali, toto bolo ich prvé vystúpenie, ale ako hovorím, som na nich úplne hrdý a úplne ich mám rád, ako to zatancovali, takže ma úplne perfektne prezentovali. Ale chceme vám povedať, že na budúci rok to vypalíme ešte viacej a čaká vás ešte tanečná skupina A-Dance Team VIP, ktorá bude fakt stať za to. Hosťom z Trnavy bola na rytmii tanečná formácia Consiliary Crew. Pevné jadro skupiny tvoria Števo, Dominik, Narcís, Miňo a Kocka. Krujáci sa špecializujú čisto na breakdance. Výborne sa tancovalo, ako som vôbec nečakal takú atmosféru, bolo to úplne super, naozaj. Výborní ľudia, veľa mladých ľudí tu bolo, bolo to fakt super atmosféra tu bola. Keďže nešlo o súťaž na rytmy, bol víťazom každý. Úžasnú atmosféru plnú tanca, energie a radosti z pohybu ocenili všetci, ktorí v toto sobotné popoludne prišli do Pezinka. Bodku za rytmy od 2009 dal koncert kapelky Mango Percussion. Divadlo Radosť odpremierovalo v sobotu večer v Malej sále Domu kultúry svoju štvrtú spevohru Takí sme boli. Úlohy režiséra sa znova ujal doktor Kamil Baxa. Krátko pred začiatkom vládol v zákulisí čulý ruch a vo vzduchu bolo cítiť miernu trému. Tak určite tá tréma je, ale náš režisér je veľmi prísny a snaží sa vychovať z nás hercov a už za tej existencie celkom slušní herci sú medzi nami, takže sa snažia čo najlepšie zahrať túto spevohru a svoje úlohy. Spevohru Takí sme boli nacvičovali členovia divadla už od minulého roku a dostať ju pre divákov trvalo dlhšie ako inokedy. Túto spevohru sme začali už minulý rok nacvičovať, ale z objektívnych príčin sme to stále prekladali a teraz takisto náš režisér má zdravotné problémy, takže už sme si povedali, že už to musíme zahrať, či je chorý alebo nie. Spevohra Takí sme boli, to je hlavne kombinácia solových a spoločných ľudových piesní, ktoré sú jemne popredkávané hovoreným slovom. Hra rozpráva príbeh o tom, ako približne pred 5 rokmi vzniklo divadlo Radosť. Väčšina postav je kladných, spomedzi nich vyčnieva záporná postava väčšine urazenej Dory, ktorú si zahrala Anna Šavarová. Zaujímavá je tým, že my sme predsa členovia dôchodcovia a sú to naše také spomienky na mladé časy, na staré lásky a krásne slovenské ľudové pesničky, ktoré sme si spievali dávno. Rozhodli sme sa, že budeme hrať takú hru, kde budeme hovoriť o sebe, ako vznikol náš súbor, ako sme sa doňho nazbierali všetci a
o tom, ako proste prebieha konkurs na to, kto sa do toho súboru dostane. No a v konečnej fáze teda už sme ako súbor na konci. Už v piatok 12. marca sa objaví v Malej sále Domu kultúry folklórne divadlo Radosť znova. Divákom sa predstaví prierezom tzv. Predstavení pre priateľov.